10. jún 2000, deň, kedy sa menila história Sýrie, prekrížili sa koľajnice v Bavorsku a jedna francúzska si na Antuke vybila všetky traumy z detstva. Mary Pierce, domáca hráčka, emócie v očiach, slzy v publiku a Conchita Martinez na druhej strane siete, ktorá si pravdepodobne povedala nie, dnes nie vo Francúzsku. Výsledok? 6-2, 7-5 a Mary získava svoj prvý a zároveň posledný Grand Slam doma. Toto je dôkaz, že každý má svoj deň a potom už nič. Aj ty si mal niekedy životný deň a potom už len TikTok a výhovorky? Napíš do komentára a nezabudni sledovať. Každý deň dávkujeme históriu ako lekár, ale bez bielých plášťov a vysokého účtu. V Nemecku to 10. júna škrípalo trochu viac než len tenisky na Antuke. Nešlo o experimentálny vlakový tanec, ale o poriadnu nehodu, 59 zranených. A ak si myslíš, že vlaková doprava v roku 2000 bola spoľahlivejšia ako dnes, no nebola. A teraz vážnejšie, Hafiz al-Assad, prezident Sýrie, zomrel na infarkt vo veku 69 rokov. Jeho miesto prebral syn Bašár, 34-ročný očný lekár, ktorý sa mal pôvodne venovať laserovým operáciám a nie geopolitike. Znie to ako prequel k seriálu, ktorý nechceš sledovať, ale aj tak už beží viac ako 20 rokov. 10. jún 2000, deň, kedy sa menila politická mapa, narážali vlaky a na Antuke sa písali dejiny. Ale to si vtedy nevedel, lebo si pravdepodobne riešil, ako si stiahnuť MP3 cez dial-up. Sleduj, komentuj, daj like a poď s nami ďalej, lebo história nie je nuda, keď ju rozpráva internetový archeológ z 21. storočia.